Mně se líbí, že na kabely, ale ukazoval jsem tvoje kabely. Ale ja môžem. Obuvník chodí bosý, sa hovorí. Kde? U nás. Tady jsi v České republice. Ja som v Českej republice. Ja som v Českej republice. Ja som v Českej republice. Hej, zase! What? No, it's not even mine. I just clicked on it. Ako som slúbil, tak aj dodržím. Dneska ideme na setupy, dámy a páni. A dokonca with the twist. 4 setupy, ktoré sa mi budú mega ľúbiť, dostanú 1,5 kg krabicu Orea. Pohode? Takže, setupy. Luky, pekný pokus. A dobre, kvapka je, tatraňak je, kož je pod nohami, vyložené na nohy solid. Také smutné mi to príde tu. Daj druhý monitor. Na výšku daj druhý monitor a bude to solid. Ale dobre, super, ideme, toto ma zaujalo. Aha, switchový setup, grafický tablet perečko, výborne. Výborne, krásne, simple, čisté. Taký splash farby tým switchom, to sa mi veľmi pozdáva, pekné. Ale tento delácky, toto čo je, že máš tu na toto druhé na myšku? To sú normálne tlačítko ľavé práve. Čiže proste máš dvakrát, hej? OK. Dodávkový setup. Dig. Tam mohol si vyhodiť bordel, bratu. Ale cením, riadne cením. A to ešte, že teraz. To reálne si teraz postol, lebo to je teraz letal, čo sa hrá. Ty si normálne teraz v dodávke? Kámo. Frajerina totálna. Kámo, toto je real setup. Tak. Toto je setup typka, čo sa väčšine pýta, kedy budú memky. To úplne, že vidí. A počkaj, to je legit, to je. On normálne kúka tu stream, teda videjka. Frajer. To s Maťom by ste boli kamoši. Takže toto je tvoj Valachy, hej? Cením, že používaš ako podložku onu na TCGčky, to sa veľmi cením, čiže tu sa otvárala UPCčko a takisto si verím tomu, že si bola sklamaná z UPCčka, keď si ho otvárala. Ale, ak si ty malovala toto obražťoky, tak dosť dobré. Všetko tvoje? Nice. Fakt, že dosť dobré. Jedna vec, čo ma vytačá, že ty si isto na 1000% to myšo do toho tabletu, ale tým, že tam máš krásne arty, tak to prekúsnem. Chválim, zatiaľ akože by som povedal, že prvý kandidát na Oreo. Je tak? Áno? No Valachy, tam máš tam normálne Oreo. Os. Toto je Xbox setup. Rozťahnutý na ultrawide. Prečo? Ako ja premýšľam, že no káble to je jasné, tu máš proste srandu na cable management, ale aj tak tu máš to je jedno. Skôr, prečo máš na ultrawide Xbox, ktorý nepodporuje ultrawide? Vieš? A že čo nám tu flexíš klávesničku, alebo ju tak mávaš akože normálne? Ale dobre, je tu sim racing nejaký, dobre, to chápem. I turn now. Good luck, everybody else. Chápem, cením. Ale je to také, že bordel a zároveň to není bordel. No, tak toto je... Poďme ďalej, kam. Poďme ďalej. Počkaj. Toto není setup, to je battle room. RGBčkové kreslo nemôže chýbať. Jasné fonko, John Fono. To si nemusel fotiť, ale chápem. Ty 700 FPS, ale kúka do zeme. Jak nám to chcel na silu poflexiť tie FPS-ky, ale kúka do zeme, čau. A ty tiež drž hubu a si zbal veci a odchod. Poďme ďalej, hoši. Nájdeme nejakú brutalitu, komu instantne posielame Oreo. No tak toto je overkill. Toto je totálny overkill. Dúfam, že si dvíhaš monitor, keď ideš hrať, lebo na 1000% si myško do monitora, takže tá podložka obrovská ti je úplne zbytočná. Uprac si karty, dostaneš čapaky, okamžite si ich uprac. Ale ináč dobre, ináč sa mi to ľúbi, akože svojím spôsobom, takým divným. Počkaj, tuto je Battle Station. Chlapci, double PC setup, pozor, toto je ultimátny hráč, žiadny srač. Double PC setup. 3 monitory, jeden dokonca v PlayStation 5. Ready. Úplne že ready. Watch Dogs 2 wallpaper, ceníme, áno. God of War, samozrejme. Toto je čo? To je Division? To vyzerá jak Division. OK, toto je Odyssea, Assassin's Creed, Fresco, jasné, Baby Yoda musí byť, ovládačíky. Toto vyzerá akože dosť dobre. Toto sa mi dosť ľúbi. Toto je pekné. Toto je fakt, že gaming station. Toto je dosť dobrý setup, ten sa mi dosť ľúbil. Ten bol fakt, že mega pekný. Kámo, toto je presne ten hráč. Čavo má periférie vybavené. Komp na duch ceny. Na výšku pre Discord a Spotify ready. Ultrawide, ale hráme na tom Votlk. Môj boj. Môj boj. No tak to si sa posral. Proste prečo? Prečo by si mi toto fotil? Kvôli čomu? Monitor ti pada dopredu, bordel na stole jak blázon, žiadny priestor na myšku, podložka kámo 2 cm, sluchatka s uškami, čo ani neviem čo sú za značku, lebo miesto značky majú packu more, Among Us figurky, ja som z tohto normálne, to je Brunclíkov setup? Či koho to je setup? Pane bože. To je real PSPčko? To nie je real, nie? Tam boli fyzické tlačítka. Vidíš to, že toto je iba taká plieška
Toto je iba taká pliečka, vyzerá keby dotyková. A toto je real PSPčko. Tam sú fyzické tlačítka. To je fake. To mi nepríde, to mi príde celé také zvláštne. Sony logo má byť na druhej strane. Je to možno, že to je nové PSPčko. Bola taká iná verzia. Fakt. To není pekné. No to je jedno, ale viacej som z toho, že na PSPčko ešte vyšiel Minecraft. Fakt. Čau, má dve. No dobre, tak okej. Tak počkaj, to nehrá multiplayer. Čo si blázon? Tak toto dobre. Roman Blbec, za tento weird flex dostávaš Oreo. Ako reálne vážne posielam Oreo box. Za tento divný flex. Aha, tuto máme early PlayStation VR Enjoyera. Joj, ale na tej PlayStation Slimke tam nemáš také rozlíšenie, dobre, joj. Ale zahraš si. Ale nevidím ovládače, čiže predpokladám, že si mal iba ten sedavý experience. Čo ako není úplne, že najhorší, ale dá sa viac z toho vycmúvať, vieš. iPadíček, predpokladám, že iPad Pro. A to není Magic Keyboard, čo to je zač? To není ani Folio, to je nejaký iný úplne. Dobre, však prečo ne? Ovládačik ready, omen väža, jasné, poťaha niečo, zahraš si. Telka ready, keby náhodou. Kábliky sú vyriešené toto je veľmi pekný, solidný setup, hoši. Koľko z 10 dávame? Chcem vidieť. Aké hodnotenie dáva chat? 8 z 10? Za mňa aj 8,5. By som možno dal aj Oreo, hoši. Čo myslíte? Dáme Oreo? Ešte máme potom jedno, čo môžeme odovzdať. Dáme? Dobre, ďalšie Oreo. Claps in the chat. No ukáž, čo sa deje tu. Acer noťaz, ale Magic Keyboard Macový. A proste, to je 703, tuším, alebo koľkatka, alebo proste tá pred Lightspeedov, čo bola, čo proste vieš s ňou lietať po podložke jak totálny král a proste je presná a Čavo jej dá podložku, čo niekde dostal, konektitovú. Toto je úplne, že anti-setup. Hlavne, že má Minecraftový Xbox. Toto je fakt, že anti-setup. To je proste všetko opačne. Chápeš? Ale dobre, však zahrať si zahráš, ale nechápem. Dávali sme aj naše setup do roomky Vozembuch, potom Vojbar spravil. Dobre, viete čo, hoši? Zahrám to trošku na svinu, ale posledné Oreo venujeme asi niekomu, kto bude v tej roomke, čo sme sa bavili. No, toto je Zúza, výborne. Bomba, špica, šupa, to není final setup, čakám na novú klávesnicu. Ježiš, to není tam Microsoft, tá čo sa tvári, že je Logitech Pebble, ja som túto mal, kámo. S tým to stačí trošku silnejšie kliknúť a zlomíš to si úplne pamätám. Ono to má vnútri zo spodu iba také dva strašne tenučké obdĺžníky a strašne ľahko ich vieš zlomiť. Ja som mal dve tieto a dve som zlomil úplne rovnako tým, že som trošku silnejšie klikol. To si úplne pamätám, takže to mi je ľúto. Sterosal, a to si dostal jak darček? Podložku, bratu. Však daj si na celistvo, vieš, ak mi poďakuješ, kámo. A to čo je za sluchatka? To som nevidel ešte. A to kde si? Na povale? To co? Na povale styču? Jak ako? No, Doktor Toastík. Toto čo je? Tiež na webku, tu vidím veci, čo som v živote nevidel. Počujem, ale akože ty čo, neznášaš PlayStation? Alebo jak to mám chápať? Však kámo, to normálne cítim, že tá PlayStation 4 slimová, tam úplne kričíš Help me! Help me! Help me! Help me! Chápeš? No mňa trpí. Ale cením Doom podložku, tá je dosť v pohode. Tu dosť cením, ale trošku si poprac možno. Festivalové kelimky, takisto som na nich bol niekoľko rokov. Dobre, no uprac trošku, ale ináč dobre. Ináč v pohode. Aha, Maťo, Office. Takto si v Office, Maťo? Diga, to čo? Maťo, a tu máš ready sandálky? Do roboty? Dobre. Sa mi ľúbi, ak si vyriešil, že nemáš rovnako výškovo monitory, že si tam dal proste krabicu. A on-site pracovisko. Dig, Maťo! A na tom by si zahral Duma, isto. Strašne by si zahral. Tomu ver. Aha, Vojbar? Dobre, clean. Ale jednu vec, kúp si Jony. Skoro som povedal kelimok do kvetinač na toto. Lebo ja som mal túto rastlinku a k tomu sú kvetinače. Presne na toto, chápeš? Ale mega clean. Akože z moderátorských to je jeden z tých lepších. Fakt, že pekný Vojbar, pekný, veľmi pekný. Je to clean, proste pekné, kabliky skované, jediný kablik je z mikrofónu, to je v poriadku, pekné, clean. Aha, ľudská, táto klávesnica, to je tá Logitechová, nie? Tá, jak sa volá, nie low profile, jak sa volá. No proste tá s tými cirklovými keycapmi. Neviem, či to je konkrétne Logitechová, ale aj Logitech má takú, dosť dobré. Ale mi príde, že si musíš kopať zo spodu do toho stola. Ale pekné, tak tiež veľmi clean. Veľmi pekné. No, takže teraz, chat, rozhodnite vy, komu sa posiela Oreo. Zuzinity, Sterosal, Toastík, Maťo, Vojbar alebo Lu. Vidíte tam raz Toastík, Maťo, Vojbar. Vojbar dvakrát.
Vojbar. Maťo, Vojbar. Jo, ja som za Vojbar. Tiež. Vojbar vyhráva 4. Oreo. Os. Hoši, v máji, keď budú setupy, tak si uploadnite, že starý setup a versus nový setup a napíšte do komentu takto, kde má tuto napríklad slečna Alba napísané, že update 3, tak dajte, že starý versus nový. A normálne je jedna fotka starého setupu a druhá fotka upgradeovaného setupu, keď máte, môžeme si dať na budúce. Dajte odber, nech to nezmeškáte. To natáčanie je úplne iné ako samotné video. What?